Zumance David, Gruzínsko. Bronzová medaila z majstrovstiev Európy. Iviko a Ťavoda Adam. A obaja borci sú veľmi skúsení, ako aj Deli Tomáš na červenej, respektíve Gruzínčan. Tomáš je trojnásobným víťazom, mistr Olympia. Zumance David from Georgia. Adamovi radí jeho a pozrime sa. Poď Adam! Poď! Nepustí ju, nepustí ju. Chlapi naozaj bojujú do posledných síl. A máme tu víťaza is blue side. Zumance David from Georgia. Dámy a páni, a víťazom